vyčistenie šijacieho stroja budeme potrebovať skrutkovač, ktorý býva väčšinou súčasťou výbavy šijacieho stroja. Bude to takýto maličký skrutkovač, alebo ešte môže byť takýto trojuholníkového tvaru. Nezávisle od toho, aký stroj máte, najprv potrebujete odkryť a odmontovať stehovú dosku, takúto platničku pod pätkou. Uistite sa, že stroj je vypnutý a odmontujte pätku. Zdvihnite ihlu do najvyššej polohy a pomocou skrutkovača odskrutkujte platničku. Odkryte cievku a vyberte platničku. V prípade horizontálneho chápača treba vybrať aj túto plastovú časť. Potom pomocou malého šteca, ktorá je súčasťou šijacích strojov často, je to zároveň aj párátko, vyčistíme celé okolie cievky a taktiež podávač zúbky. Môžeme používať aj nejakú mäkkú handričku. Často podávač je zanesený rôznymi kúskami nitky, prachu a chlpkov. Všetky treba dôsledne odstrániť. Pri šití sa do stroja zaniesli rôzne nečistoty, ktoré treba naozaj dôkladne odstrániť. Keď máme stroj vyčistený, tak vrátime späť držiak cievky do pôvodnej polohy a namontujeme späť stehovú dosku.